že tak. Takže hovorím, vyjde niekedy pravdepodobne nedeľu alebo utorok. A keď sa čudujete, prečo je to také divné, ako že sa to zrazu preplo na úplne iný pohľad, tak som to musela katnúť. Až pohoda. Katol som to. Mám sople. Ok, krávu zabijeme a ideme na nejakú výpravu. Môžeme skúsiť. Tak. Tak máme nejaké veci. Si meč do ruky. Ideme. Nemám belíky, takže musíme ich zabiť. Že mám belík, tak nemusíme. Ale bohužiaľ nemám. Potrebujem nejaké 3 irony na sekírku. Na sekírku potrebujem. Tak. Od našej dediny už sme riadne ďaleko. To je niekde tým smerom proste zapatrošené. Jo, tým tam smerom niekde. Zvýšim scénsku nastavenia. Sensitivity. Útok na vlastný hon. Dobre, ale sensitivity. Kde sú sensitivity? Neviem, kde sú sensitivity. Kedy to urobíme. Pokácam trošku stromov. Tak. OK. Týmto smerom budeme hore cez noc a budeme zabíjať trošku zombíkov, všetkého možného, všelijakej možnej havede. Ideme urobiť nejakú vec, proste ideme trošku pokročiť, no. Nejaké projekty porobiť. Tak. Mám koň, ale nemám sedlo. Môžem si ho teoreticky vyrobiť. Mám na krafťák a mám ho... No, nemám na krafťák, ale viem si ho rýchlo vyrobiť. Aj tak som chcel byť cez noc hore. Takže takto sedlo rýchlo. Je sedlo. Sedlo. Tak rýchlo. Sedlo. Kámo, tu není sedlo. Tak sa to potom volá. Ja idem zabíjať mobov do našej dedinky. Ideme sa presťahovať, už pomaly dám do toho. Kam do tejto trhliny nechcem padnúť. Zabíjať zombošov. Ešte sa nespawnujú. Ničo ne. Tak keď sa začnú spawnovať, tak pôjdeme zabíjať. Ja tu sa kúknem hore. Sa robí luk, pretože som na to zabudol. Kámo, zabudol som, že ako sa hrá Minecraft. A skeletoník. Luk, prosím. Šípy iba. Potrebujem pavučka. On mi dropne. Kámo, on by mohol dropnúť. Som nemtavý človek. Kámo, čo je tomuto, ty voho? Sa to tu dokúpem, tak tam mi všetko pokape a odbuchneme tam creeper. Kámo, ne.
Ne. Yes. Že toto je úplne jedno. Kamo, yes. A malo by nám to dávať hapečka. Jo, kamo. Opäť. Kamo, hlavne je ten skeleton. Vykapať. Ne. Mám málo HP. Kamo, yes, sa ubijam s vecmi. Kamo, tak to je pohodička, tak to... Mohli toľko uberať, kamo. What the fuck? Kamo, ne. Zombie jockey. Len zombie. Mini zombie. Kamo, ale... Mne sa proste ťažko kliká. Kamo. Mne nefunguje klikanie, kamo. Chápete, že mne nefunguje klikanie. A vôbec to nie je tým, že som noobak v Minecrafte. Vôbec. Odmietam. Kamo, zemáky. Trošku si ich poberiem. Vykáp, more. Trošku mňamky. Nepoď sem. Že nejaká šanca, že z neho padne luk, ale nulová, podľa mňa. Potrebujem ešte nejaký armor. Chudák vesničan. Čo šikanuješ, ty zomboš? Ne! Nechajte ma. Už mi potkani. Kamo. Táto na zvonku to nebude nič ľahké, ne? No, teda. Nevadí, ideme ich pušnúť proste. Skeletóni škardi. Dobre. To prčíc, koľko ich tu je? Kam pavúk? Som dead. Kamo, prosím, ale pristaň už. Ani. Stringy. Kamo, ty jedno, ja si idem urobiť. Oni krafťávajú, idem kamo si vykraftiť ločik. Kamo, mne to padlo. Kamo, čo potrebujem na luk? Jeden string ešte. Ty varony, kamo. Kamo, reálne, taký rýchly nikdy neboli. Yes. Ne! Mám to, prosím. Prestaň do mňa strieľať, že to mám. Nie! Jak to, že žiadny string? Kamo, ale vypadne za tým skeletónom. Kamo, ale prečo sú také rýchli? Čo mám za game mod, kamo? Počujem pavúka, kde je? Potrebujem ho zajebať. Kamo, kde je ten pavúk? Potrebujem sa zabiť. Potrebujem jeden string. Idem na strechu, idem sa pozrieť, kde je pavúk. Tam je creeper. Tam je pavúk. Mission impossible. Mám to, alebo to bolo iba pavučielko. Mission impossible pokračuje. Ja to neviem nájsť. Som dead. Povedať, kde sakra. Kamo, ne. Už mňa ty trčal zombík. A to není pavúk. Z neho pavúka 2 stringy, ale ďalší už ne, kamo.
Teoreticky z vlny sa dajú robiť stringy, nie? Dúfam. Tak ja idem do baráčku, rýchlo. Už ma nikto netrafia, málo tých jedno úplne. Baráč. Z tohoto sa dá nejak urobiť, nie? Kto mi otvoril? Sviniari. Taká spierka ti z čoho, ne? Ešte z toho prču. Ale že ti tu... To mi nehovor, že nemám na string. Fuck, kámo, to sa nedá vyrobiť. Tak to je end. Kamoš. Tak toto je end. Ti hovorím už teraz. Kde pavúk? Pavúk. Vychoďte preč. Iba pavúka, kámo, pavúk je. Čo si teraz, kámo, prajem. Kámo, kde trčí ten pavúk? Kde v rici je ten pavúk? Jediné, čo si teraz želám, je reálne nájsť pavúka. Kde je? Kámo, z jedného pavúka 2 stringy a potom z ďalších ty vole 3 žiadne. Kámo, tak mi nechoď ani na oči. Wow. Buchol. Neschopný. Ježiši. Jaj. Ja strácam zmysel života. Reálne tu hľadám už neuveriteľne dlho. Sami tu vidíte celú noc túto Minecraftovú. Neviem nájsť toho pavúka. No tak asi čakáme na ďalšiu Minecraftovú noc. Ach jaj. Neviem, či sa mi toľko chce čakať. Si pamätám, že aj z ovci sa dalo, kámo. Ale proste už sa nedá. Pamätám si tie dobré časy, keď sa dalo. Asi ich pamätám. To bolo super. Zlatá, ty vole. Zlatý bedrock. Teraz hrám na Java. Oh môj bože. Tak možno sa schoval. To sa schoval dosť veľa podľa mňa, lebo tu na nich nesvieti slnko. Ani sú cez deň priateľský. Aspoň tak to bolo o bedrocku vždycky. Aj v Java, ale všetky tie nové updaty už to ani nevypadá, že je to Minecraft po tých nových updatoch. Už je to skôr nejaká preložená hra. To už není Minecraft toto. Som pridal nejakého nového moba, nejakého gasta, na čo vieš lietať. Kámo, proste. Ach jaj. Kedy si to bola dobrá hra, teraz už je také, že proste sem pridávajú bez vrážky hovadiny. Jop, a toto bolo z tohoto videa zatiaľ všetko a vidíme sa u ďalšieho pokračovania. Zatiaľ čus.